Mala by som sa snažiť pochopiť aj otca. Veď a ja už som vlastne mama a nemôžem úplne tvrdiť, že stále hovorím pravdu. Rodičia sa pozerajú na svet trochu inak. Martin, ale ja stále nechápem, prečo sa celé tie roky neozvala. Čo je to za matku, že nechce vidieť vlastné dieťa? Bohužiaľ, sú aj také. Lenže také si nezaslúžia mať vlastné deti. A ja matku nepotrebujem. Mám otca. Fantastického otca, ktorý ma vychovával celý môj život a robil to najlepšie, ako vedel. Takže dáš nakoniec Beate za pravdu? Asi áno. Má to svoju logiku? Má. Má to, má. Ale ty veľmi neobľúbuješ logické veci. To nie. Takže? Čo ťa ešte trápi? Odviezol by si ma... Čo nezáleží jedine mne.